never know how much I love you. Stále som mama, tvrdí Kristína Farkašová a užíva si to. Po mega úspechu prvej knihy napísala dvojku, hoci to nemala v pláne, ale neuveriteľný záujem a jej najbližší ju presvedčili. Napokon na samotnom krste si ľudia bez problémov vystáli rad, aby získali podpis do knižky. Z tej prvej, Som mama, sa predalo úžasných 25 000 vytlačkov. Z druhej za pár týždňov takmer 7 000 kníh. Nakoniec som si uvedomila, že dobre, že vďaka vám všetkým, ktorí ste ma k tomu dokopali, napísanú mám, pretože je to zbierka absolútne najkrajších zážitkov za uplynulý rok a pol. Keďže v poslednom roku Kristína čoraz častejšie robí stand-up komédii, rozhodla sa, že knižku jej pokrstia Kamaráti stand-upisti. A najlepšie svojimi kúskami. Samo Trnka si napríklad zaspomínal na návštevu u Kristíny, keď práve riešila svoje dvojičky Elu a Matildu. A je to revolo jak tur, lebo tesne predtým, než som došiel, tak si zastruhal prost struhadle. Tekla krv, čiže Kristína pristúpila k náprave a dala jej leukoplast Hello Kitty. Pričom začalo plakať to druhé dieťa, že aj ono chce leukoplast Hello Kitty. Počas toho, jak dostávalo ten leukoplast, začalo plakať zase to prvé dieťa, lebo plakalo to druhé dieťa. A ja som chcel plakať tiež. Potom som chcel plakať aj ja, ale čo vám budem hovoriť, bola to krátka návšteva. Tomášovi Hudákovi nešlo do hlavy, ako dokázala Kristína napísať 2 knihy pri dvojičkách. A vôbec, že mu osobne neoznámila: milý Tomáš, som mama. Mňa naštvalo už len to, že sa to dozvedám z knihy, hej. Že v dobe e-mailov, hej, sociálnych sietí, SMS-iek, proste sa to musím takto dozvedieť. A po druhé, si vravím, o čo tej žene ide, hej? O čo jej ide, že žena, ktorá popri dvojčatách stihne napísať knihu, že ako sa má cítiť, ja neviem, taká Nicholsonová, ktorá s jedným nevie ani národnú schôdzu odmoderovať, hej, že... A ako sa majú cítiť všetky tie ďalšie, ktoré popri materstve ledva stihli tú jej knihu dočítať. Mišo Satmáriza sa rozoberal, aký obrovský úspech má Kristína nielen s knihami, ale aj na sociálnych sieťach či s tričkami. Raz jeden fanúšik jej sa vyhrážal, že sa zabije, keď nebude opätovať jeho lásku. Ja som jej povedal, že je super, keď sa problémy riešia samé. O tom úspechu by vedela rozprávať aj riaditeľka vydavateľstva IKAR Gabriela Belopotocká, ktorá tvrdí, Kristína je ako namydlený blesk, stále v pohybe. Ešte ani neprebehli korektúry, už má predaných 5 000 kusov cez internet. A potom my si lámeme hlavu, ako problém vyriešiť. Ale našťastie, Kristína je úžasne tvorivá a všetko spolu stále vyriešime. Na krste nechýbal samozrejme ani otec, herec Boris Farkaš, ktorý opäť nádherne ilustroval knižku Stále som mama a obliekol sa ako treba. To nie je také zlé, ako mám ja, ale to je ešte horšie, lebo on už nosí svoje obrázky na tričku. Ale ja som ho donútila, hej, priznávam sa. No a potom sa už krstilo. Kamaráti stand-upisti ako traja králi doniesli 3 dary. Knihu Stále som mama pokrstili navlhčenými obrúskami, detským púdrom a nechýbal ani sudokrém na zaparený zadoček. Nech sa knižke darí ešte viac, pretože tie postrehy, úvahy a vtipné zážitky stoja rozhodne za to. Počkej, ja ti chytím toto, ty si zober toto a dobre to tam mázni. Na 3 to tej knihy. Na Jaroša to mázni, prosím sa. To je nejaký spárený. Tak ale tak jemne, aby tu knihu asi niekto ešte bude chcieť a... Ja myslím, že už nie. Podľa mňa to tam nacapkaj riadne. Ty si niekoho zaparený Do zadok. štrbiny to musíš dať, prosím ťa. Ja mám dceru, ja to ovládam. Pochovať knižtičku. Pochovať dieťa je inak najkrajšie. Drek ženská veta. Ďakujem vám, chalani. Ďakujem, strašne si to vážim.